Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. 12, 18, 28, 32, 33, 35, 38, 40, 42, 46, 51, 52, 55, 59, 67, 68, 69, 70, 78, 79, Keno plus číslo 69. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 8, 9, 6, 7, 8, 0. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.